OK, takže čaute ľudia, moje meno je Darkys, ja vás vítam u nového videa a v tomto videu si zahráme GTA Online a dneska si dáme taký seriózny biznis, akože pôjdeme zobrať, ukradnúť peniaze, ako keby prevziať si peniaze vlastne z našeho biznisu, kde nám tlačia vlastne peniaze a potom tam sa pokúsime aj doniesť nejaký nový tovar, takže ja asi to nebudem obkecávať a poďme na to. Ľudia, a ešte pred začiatkom tohto videa by som vám chcel povedať, že 87,6% ľudí nemá u mňa odber a pozerá moje videá, tak prečo keď ich pozeráte, nedáte ten odber? Prosím, dajte ten odber, veľmi mi to pomôže a 12,4% ľudí len má u mňa odber a pozerá moje videá. Takže prosím, dajte odber, keď tie videá už pozeráte, len zídete dole pod video a tam je čierna ikonka odber a dajte to tam a vedľa toho je taký malinký zvonček a keď ho dáte, tak moje videá vám už nikde neutečú, takže klikaj na odber, veľmi mi to pomôže, je to zadarmo. Tak poďme na video, daj ten odber, díky. Dobre, a takže tu máme, hneď som takto vedľa, lebo ma to spawnulo tu, takže idem takto hneď vedľa, to len prebehnem. Ako môžete vidieť, no nedobre, auto mám asi tiež vedľa, dobre, kašlem na to, ideme rovno sem a pozrieme sa, koľko mám peňazí, neviem, lebo neviem, či minule som tam dával nový tovar, alebo som ho tam nechal, aha, dobre, máme tu nejakých 54 000 a teraz keď ideme takto sem na kompa, login, ok, tak neviem teraz asi, neviem, či to máme predať, že sell stock, alebo počkaj, ako to je? Tu máme, že Blue Supplies, môžeme kúpiť nové vlastne tie, ak sa to volá, proste tie veci, nový tovar, tak áno, to som chcel, že môžeme kúpiť nový tovar a tu máme, že môžeme si tu dávať nejaké upgrady, no a asi, ukážke na confirm, tak asi som to predal a teraz čo, teraz mám peniaze, alebo ako to je? View upgrade, resupply, confirm. Čo sa teraz stalo presne? Confirm. Čo som to predal? No, asi to tak vyzerá, že som teraz predal peniaze, ale nič mi nedalo, žiadne peniaze mi nedalo. A neviem prečo, keď pôjdeme vonka. Ukáž, dostaneme niečo, pozriem sa. No, neviem prečo, ale teraz mi toto svieti na zeleno. Ale asi by sme mali ísť do toho motocyklového klubu. A ideme tam. No neviem, my teraz svietime na zeleno. A neviem, že kam máme ísť, že... Doriti, my máme ísť asi takto do toho motocyklového klubu, sa mi zdá. A to som sa ani označovať nemusel. No, lebo to je blízko, ale neviem, že čo máme teraz robiť, lebo... Nedostal som žiadne peniaze, keď som ich akože... Ja by som ich mal dostať, keď som to prevzial, nie? Ty kokos, ja neviem, more, čo som sa nejakou porobil. Počkaj, idem pre tie peniaze. Tu je to hneď. Teda neviem, či vlastne pre ne idem, ja sem idem, ale neviem, proste ja svietim na zeleno. Nie ja, ale proste aj to tlačenie peňazí, tá predajňa ako keby a aj môj motocyklový klub to svieti na zeleno na tej minimapke. Tak neviem, že prečo. No ale ukáž, čo tu máme zrobiť? Teraz však tu nič nemám urobiť, tak ja neviem. Ukáž, čo tu má za motorečky? Mám veľa, ich tu nemám. Niektoré mám asi preč. No tak asi len jednu vec urobím, že idem sem stade to prevziať nejaký tovar. Alebo idem, ja neviem, toto nie. To mi až tak veľa nevynáša peňazí, takže idem asi preč. Exit. A idem tam, kde sa tlačia tie peniaze. Toto je moje firmy ako keby, ja neviem, jak to mám nazvať. A vlastne my fakt ideme seriózny biznis toto je. No, že nasadneme do autíčka a ani si to označovať nebudem, až vždy na to zabudám. Tak. A ideme tam zobrať nový tovar, nebudem ho kupovať, lebo to stojí niekoľko tisíc, 70 000 alebo koľko to stojí. Takže určite kupovať to nebudem, pôjdem to asi ukradnúť. Len keby som ja vedel, jak sa to robí, musím do prdele, ja som slepý. Musím to nejako zistiť, že jak sa to robí a uvidíme, ak sa to robí. Lebo ja už som to dlho nerobil a už som to asi aj zabudol, však uvidíme. Tam je to niekde, že ukradnú tovar, takže pozrieme sa na to. No dobre, ideme, a čo tu nikto není? Čo? Kamo, ja som ich vyhodil, alebo čo som urobil?
Počkaj, čo sa stalo? Čo som ja zrobil? Ja som fakt niečo zle urobil. Počkaj. Sell, resupli. To čo? No nič, ja si musím... Steal, confirm. Ja si fakt musím ísť ten tovar ukradnúť. Kámo. Dobre, tak ideme teraz ten tovar zobrať. Ukáže, ak je to ďaleko, sa pozriem. Kámo, to je dosť ďaleko, že to pôjdu po mne ľudia. To je v riti. Teda musíme ísť nejaký... Máme ísť niekam, že go to take you la la la. O la la, to je fakt paráda. Ale neviem, že ako máme ísť, lebo po mne asi pôjdu tí motorkári debilní. Takže nejak to skúsim rýchlo prefrčať. Čak čo do riti, čo prenesú až také rýchle, takže to by mohlo ísť v pohode. Ale vlastne ešte nič ako nekradne, takže ešte by po mne nemuseli ísť. A neviem, toto som už dlho nerobil, takže som zvedavý, že čo tu mám urobiť. Jak to mám zrobiť, keď vlastne teraz nekradnem ten tovar, že idem asi len preto. Uvidíme, čo sa deje. Tak, keď už dlho nehrám GTAčko, ty vole, ešte sa tu vybúram. A keby ste chceli viac tak, no už po mne strieľajú tí kripli. Shit, kamo, choďte do prdele. Do prdele, choďte. Ja už som v riti, ľudia. To je nič. Ľudia, zobral som si motorku, lebo keď po mne ešte raz pôjdu nejaké tie rakety, tak sa aspoň budem vedieť nejako uhýbať. A toto je vlastne nová, čo som si kúpil. Asi včera som si ju kúpil. A nemám ju nejako vytunenú, ale celkom v pohode ide. Mal som ešte jednu, len tu som predal, lebo dosť nejakých 99 000 stála. A predal som mu radšej, lebo však na čo mi je toľko motoriek. A táto stačí. Ja mám ešte nejaké v tom motocyklovom klube nejaké motorky. A na motorky sa mi aj lepšie bude utekať, takže motorka je taká lepšia. Takto, keď robím nejaké takéto veci. Ale ten hráč, kámo, ma nasral. Ja neznášam, keď takto proste idem niečo robiť. Proste tí hráči ma odpália. To je proste najväčšia sprostosť. Kamo, ja to niekomu, ja to tiež už začnem ľuďom robiť, hráčom. Ja som taký milosrdný v GTA Online, ale vidím, že to sa tu nedá byť taký. Dobre, nejaký ďalší typek ide, takže ja to takto preletím. Opa. Paráda. Akurát, že sa zabijem. Ale nevadí, aspoň troška som to preletel. Nie som nejaký gliderista. Kamo, už som tu za chvíľku, že je to tu hneď. Ja som zvedavý, že čo tu musím urobiť, že čo tu mám zrobiť, keď idem takto sem do mesta. Takže idem, no už som tu ako keby. Čakaj, kde to je? Aha, ja mám zobrať, no super. To je tak náhodná misia. A musím teraz toto pomalé auto zobrať. A musím s ním ísť až do toho motocyklového klubu asi. Nie, počkaj, čo tu mám urobiť? Čo? Čo mám urobiť? Mám ísť dovnútra? Áno. Ja ich tu mám vystrieľať. Počkaj. Ale čo mi nejde zbraň otvoriť, vyťahnuť? Počkaj, idem von. A zbraň si vyťahnem. Aj teraz. Čo? Oni sú vyššie. Aha, počkaj, dobre. Tak ideme na to horné poschodie. Hej, tu je. Aha, ja ich tu asi mám pobiť. Aha, počkaj, dobre, tak on mal nožík, no nech ide do prdele. Ale mne sa nedá žiadna zbraň zobrať, ty kokos. Jak to mám zrobiť? Počkaj, tak aspoň nožík si nejaký zoberiem, nie? To nepôjde. Toto. S týmto ich budem byť, debilov. No počkaj, prečo mne sa vždy tá zbraň sková do prdele? To je v riti. Chod do riti! More, daj pokoj. Chojde, ja idem preč. Ja idem preč radšej. Nech oni prídu za mňou a nech ich tu postrieľam. Svine, kde ste? Hej, kamo, prečo mne vždy tá zbraň zmizne, jak ich ja mám zabiť? Nemore, stop po mne ide. Jak ich mám ja všetkých dať dole? Kamo, to sa nedá. Keď po mne ich ide 100. Kamo, no super, áno, s baseballkou po mne choď. Debil. Kamo, po mne idú všetci, čo mám robiť? Kamo, dobre, baseballky, choďte do prdele. Z baseballka, dobre. Choď do prdele, tak, bomba. Bomba stick. Kamo, ja zdochnem za chvíľu. Kamo, kamo, on mal nožík, to sa nedá, ľudia.
Ja neviem, jak ich tu mám pobiť všetkých. To je misia pre niekoľkých ľudí. Jak tam mám nabiehnúť? Počkaj, aha, toto je to lalala. Ja som mali sem. Kamo ľudia, ja fakt neviem, ak ich mám rozbiť. Počkaj, kade mám ísť? Kde je vchod? Mňa furt zabijú tí debili. Počkaj, tak idem tady to. A už ich není až tak veľa. Už by som to mohol zvládnuť nejako. Smykaj, ty debile, more. Chod do prdele. Jasné, bejsbolkami po mne choďte. Debili, zásratí. Aspoň keby išli po mne po jednom. Nie, more. On furt není dole. Kam on ma zabije? On ma zabije. Ja budem. Ľudia. Ja fakt neviem, jak ich mám akože zabiť, ty vole. Keď to nejde vôbec. Ja mám aspoň bejsbolku od nich. Však mám toto. Tento boxer. Debili. No čo je? No poď. Boxing. Niekde sa sem zbiť je plác nejaký. Oni koľko majú životov, tí debili? Bang. Dostal na palicu. Ale chodoriti. More, to čo je? Koľko má životov? Však som ho už zabil. Neviem, čo mám spraviť, ako. Čo mám toto auto rozbiť? Alebo čo? Ja neviem. Tam je továr, není? Tak to skúsim rozbiť a uvidím, čo sa stane. To by som asi rozbiať nemal. Však tu som lalala. A čo tu mám spraviť? Ja neviem. Enter, mám ísť tam. No, enter, no. A čo tu je? Beat up deal, neviem, lost, neviem čo je lost. Ako? Kreten. Hop, ok, palica. No, konečne už mám nejakú zbraň, budem mať. Ale i tak sa mi nedá zobrať, ja ich serem. Musím ich tu nejako dobiť. Toriti. Dobre, utekám. Už mám to, čo som potreboval. Idem preč. Už môžem ísť. Toriti, neviem utiec ani. Dobre, takže ideme na moju motorečku. Aspoň nemusím ísť tým debilným autom. Global signál. Kamo, ja ale budem asi musieť zostreľovať, čo? Nie, nehovor mi, že po mne pôjdu hráči. Kámo, to nechcem. Aby po mne išli. Ja som ich konečne zabil, no je samozrejme, že po mne idú. Degeš. Úplne paráda. Joj, more, to čo je? NPCčka budú zrážať. Dobre, mal som sa dať asi do invite only, aby ma tu toto hráči nerobili mi zle. Kde je? Skade strieľa? Ja ho serem, ja utekám radšej. Čau, on ma nedobehne. Alebo ho zdobehne, more, on ma strieľa. Jaj. Dobre, dead, dole a idem do prdele. Dúfam, že zomrel. Oj, zomrel. To ešte pokým tam dojdeme, to budú veľa. Ja skúsim ísť takto cez terén, aby som ich akože nejako neprichytil. Počkaj, toto čo? Takto nejako skúsim ísť mošikmo prejdem. Hlavne sa nezabiť na tej motorke, kokos. Nejako cez terén pôjdem. Toto je asi prvýkrát, čo sa mi to podarí dokončiť a po mne nepôjdu nejakí hráčovia. Lebo to potom je v riti. Do riti, kamo, hovorím nezabiť a ešte padne z motorky. Joj, more, to čo je? Ešte raz, na motorku poď. Tak, ja som fakt zlý v riadení. Počkaj. Ja sa moc sústredím na to. Až moc príliš na to sústredím. Dobre, tady to už len dole pôjdeme a už sme za chvíľku tam. Aj tak polovicu z toho, koľko nepodarených pokusov som tam mal, asi zostriham. Takže vy to budete mať ako keby hneď som ich dal dole. Lebo polovicu z toho zostriham. Lebo asi sa nechcete pozerať na to, ako mi to nejde. Dajeme beko. Beko dáme na motorke, dúfam, že nepadnem teraz. Ty mi nehovor, že ja som sa zabil. Takže, kamo, ja som padol a idem pre motorku rýchlo, pokým po mne nikto nejde. Ale dúfam, že tí motorkári už po mne nepôjdu, žiadny. Čakaj, takže dúfam, že to video nebude mať nejakých 20 minút, ale však pokúsim sa to nejako zostrihať, aby to nemalo veľa minút. Kam motorka by už dýmy. Aha, tak nie. Ale keď bola na zemi, tak sa mi zdalo, že dýmy. Uvidíme. Ale prosím, ja to sem zaniesť a nech si zarobím nejaké peniaze, lebo mám 90, neviem koľko. Ešte 10 000 a budem mať 1 000 000. A už som mal veľakrát 1 000 000, ale je taký problém, že nikdy vždy si ho miniem
lebo niečo furt len kupujem. Kamo, len sa nezabiť zase na tej motorke, lebo to bude prúser. Už som za chvíľku tam, kamo, už som tuto a žiadni motorkári po mne nejdú, dúfam, že nepôjdu po mne hráči, lebo to ma fakt akože šľahne. Keď na budúce budem nejaké takéto veci robiť, tak asi pôjdem do Invite Only, aby som hral GTA Online bez hráčov, lebo toto ma fakt sere s tými hráčmi, keď hrám a proste ešte tie NPCčka po mne idú zastraté, ešte aj hráči po mne pôjdu, jasné, kámo. Všetci po mne pôjdu, ne? Kámo, už som tam za chvíľku, ja to dám, už som tam. Minule som takto už bol pri tom a hneď, jak som bol pri tom, ma niekto zabil. Ale jeden hráč ma naháňa, ale to už asi nestihne ma chytiť. To už ma asi nestihne. Sa mi zdá, že ma teda naháňa. No a poď. Bang, a som tady. Dobre, vypadá, že som to asi doručil, ukáž. Dúfam, že tam budú ľudia. No, kamo, asi som to spravil. No čo, spravil som to, ne? A prečo tu ešte nemám tých robotníkov do prdele? Počkaj, ako, dobre, supplies máme. Tie zásoby máme. Ale furt nemáme akože ľudí. Počkaj. View upgrade. To je asi nič. To nič. Resupply. View supply 60 000. Ale asi keď pôjdem von a prídem naspäť, tak tu budú. Asi keď pôjdem von a prídem naspäť, tak tu už budú. Takže idem vonka. Ale furt tu nepracujú ľudia, ty kokos. Tak čo je? Čo nepracujete? Haló? Počkaj. Jakže tam nikto není? Prečo? Čo som spravil? Ja som fakt niečo debilné spravil, keď tam nie sú. Keď tam view upgrade. Oni by tu mali byť, nie? Nesteda, počkaj. Resupply. Dobre, nechám to tak, potom sa sem vrátim. A čakaj. Ideme hore. Tak. Kámo, dobre, nejaké veci, asi papier sme mali doručiť, asi sme ho aj doručili. A ako môžete vidieť, mám nejakých 922 000, alebo koľko tam bolo, neviem. Dobre ľudia, si myslím, že tu by sme toto videjko mohli ukončiť, takže ak sa vám páčilo, určite lajkujte, dodajte, komentujte a pre ďalšie takéto videjka dajte 5 alebo 3 lajky. A určite nezabudnite dať ten odber, veľmi mi to pomôže a ďakujem, majte sa fantasticky, čaute!